Ahoj Adam, vitaj. Čauko. Vítaj u nás. Čau. Mám pre teba pár otázok. Poď do toho. Čakal si to? Troška. Troška. Vo Fingu pôsobíš už viac ako rok, alebo takmer rok. Môžeš mi povedať, čo sa pre teba tak zmenilo? Vieš čo, jednoznačne sloboda, aj v súkromí, aj v práci. To znamená, že môžem podnikať podľa svojich preferencií, kde chcem, s kým chcem, ako chcem. A v súkromí to je obrovský rozdiel. Poviem ti príklad, mal som sa účastniť jednej konferencie, žena náhle ochorela, tak som musel účasť zrušiť a nikto to neriešil, nikto ma nevolal na koberček. Ja viem, že to môže znieť ako banalita, ale nebola to vždycky pre mňa samozrejmosť. Čiže ti tak bolo ako prispieva k tej slobode tvoje, také súkromnému životu. Určite áno a máme ďaleko väčší priestor v tom plánovaní času a vieme si nastaviť tie naše priority, ako chceme. Nevieme sa venovať záľubám a koníčkom, ktoré sme predtým zanedbávali. To ma zaujíma, aké sú tvoje záľuby? Vieš čo, je toho viac. S bratom sa dlhodobo venujeme včelárstvu, to znamená, to je také hobby, ktoré ale už fakt som zanedbával posledné roky a veľmi rád šnorchujem, potápam sa. A prečo včelárstvo, Adam? Vieš čo, my sme s tým začali, keď sme mali zhruba 14-15 rokov a taký hlavný iniciátor bol môj starší brat, ktorý mimochodom tiež pôsobí v rámci spoločnosti. No a my sme hľadali hobby, ktoré by bolo také, že by nás bavilo, ale zároveň malo nejakú pridanú hodnotu. A mali sme v rodine včelára, takže to išlo tak už potom jednoduchšie. No a dneska vlastne je to cez 100 včelstiev a ročne tak 2-3 tony vyprodukujeme medu. Super, ďakujem. Prejdeme tak od včelárstva k biznisu. Ty ako dlho pôsobíš v biznise finančnom? Od 2012. Začal som popri vysokej škole a začal som hlavne ako možnosť dovzdelávať sa popri vysokej škole. To bola hlavná motivácia. Čiže to už je 12 rokov. Pred Fingom si robil MLM. Čo ti chýbalo v tom MLM-ku? Vieš čo, už vlastne čo som spomínal, tá sloboda, pretože v MLM-ku sa o slobode veľmi veľa rozpráva, ale tá realita je častokrát odlišná a to bol asi ten hlavný motivátor na tú zmenu. Samozrejme do toho vstupovalo aj obmedzovanie objektivity poradenstva, zužovanie portfólia partnerov, bolo tam toho požehnanie. Adam, Fingo má nejaký spôsob vzdelávania ľudí, spolupracovníkov. Čo ti na tomto systéme najviac vyhovuje? Najviac mi vyhovuje sloboda vybrať si, akých meetingov a školení sa chceme zúčastniť, takých, ktoré vnímame, že pre naše podnikanie majú pridanú hodnotu, pretože v minulosti som bežne trávil aj 10-15 dní z mesiaca na školeniach, ktoré ale na 90% obsahovali motivačné prázdne reči a nič mi nepriniesli. Takže toto je najväčší rozdiel, pomerne zásadný. Čo plánuješ do budúcna so svojou divíziou? Aké máte aktivity naplánované? No, určite zameriavané na rozvoj, pretože vnímam, že každý podnikateľský subjekt by mal chcieť sa rozvíjať a vnímame ten rozvoj nielen v nejakej jednej oblasti, ale chceme komplexne, to znamená v počte ľudí, v kvalite, v odbornosti, v kompetencii. Odporúčil by si Fingo aj iným sprostredkovateľom? Na začiatku som to vnímal jednoznačne, že áno, a teraz po roku to vnímam ešte viac, že jednoznačne áno. A práve sa mi potvrdilo to, že tá kombinácia férového odmeňovania, transparentných pravidiel, dodržovania dohôd a jednoducho tá sloboda a to nastavenie Finga ako spoločnosti je pre mňa extrémnou pridanou hodnotou a naozaj to veľmi posúva ten náš biznis pred. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem ti aj ja. Ahoj, čauko.